Ide, kde ideš? Čo ideš? Maternú piču pojebať? Ideš. A kde ideš? Čo ideš? Mater pochovať aj pera? A vidíš, prídem domov kudný, nerobím nič. Pekne ma vyzuje, ja nerobím a bude ti do mňa jebať. Ty, ja stanem, ja ťa tu rád zabijem. A Peťa ťa nenájde, byte. Tu je zabitá. Bude zabitá, tu bude ležať. Aj mŕtvola. Ty sviňa vyjebaná. Kurva, prídem domov, nerobím nikomu nič. Ty kľudne som mu zavolal. Vyzuj ma. Ona si kurve celý metód zjebe. Najbe takú metódu, že dopadne zle. Takú metódu najbe. Ja teraz dojebeš na mňa. Pôjde Peter do školy, ťa nájde tu zabitú. Ti hovorím, nie je to jedno už. Nie, ja ho prístam a zabijem v tomto byte. A Peter pôjde do školy a bude tu zabitá. Kola ma jebe. Ja neviem, čo má robiť. Ja mám aj vyplatiť, aj materinú piču. Ešte, aj metódu, aj ja už neviem, čo má robiť. A bude ti do mňa jebať, kurva špinavá. Špina skurvená, bude do mňa jebať. Prezradu sa ma, koľko som nakúpil. Boha, čo sa ja mám a som udenem, pokúpol som. A bude ti do mňa jebať, im tá špina skúra. Boha, klobáce som kúpol, udené meso. A bude ti do mňa jebať, im tá špina. Zakám nezabijem, byte. A s materou len meso žrali. Ja som nežral ani klobás, ani piču. Bohači, asi 1000 korún som dostal, som zaplatil smeti, že ešte som kúpol udené, aj klobáce. Aha, a kde, piči? Milánkovi Dákovský nutila. Kurva stará vyjebala. A ja sa môžem aj rozjebať. Ja neviem, ty si blázon, tak sa nemôžem vydrieť. Diva je teda oknakové do školy. A ideme aj do školy. No, dobre. Ideme aj do školy. Zajtra prihlásim sa na 12. Na 12 ročku sa prihlásim. Prihlásim sa na 12 ročku. Piarice, tú školu pôjde Maja? Áno. Aj. Budem pijariť, pijariť. Pôjdem, pijariť. To si daj ty. Ja nechcem nič. Lebo ja som notorický alkoholik. Bol zajebaný ako vodu. Otiedný. No kurva mi. A mne ostalo zle. Jedna prajeta, jedna ruku a chlap. Ja normálne som si okuliare dal, mňa tam triasol ako. Takto tam mi basol triasol tam. Takto tam basol triasol tam. Tak som ma pýta, čo mám níže, a ja mám koľko rokov. Ja už mám 79. Mám to ja piči. Neškape ma ja. Bolo mi dobre. To nie, že ma bakon bolí, to ja už mám normálne. Základy, takže to dá hrať. Čo ja ešte si zapálim. Božo, na 11 hodín je. Zapás si už. Sem poď. No a zapás si už. Tak to nie zapálim. Sem poď. No je tak Boha, tam, no Bože, môj tanček, čo mu je, čo? Už mu je veď? Čo ti dáva ten ruku? Čo ide? A prišiel ten cigán tam. Petro, čo chodila tá piča, cigánka. Prišiel ten cigán tam. Mi dobrá deci. Cigán taký malý. Potom prišiel oni. Noha. Kurva, od nedele sú najebaní a kokos. A jemnutý debil. Od nedele sú opití. Koľko som opití? 798 rokov. No ja som pílové. Ja som najebaný a kokos.
5 dní som najeban, napitý. 4,9 promila. Mám vyjeban. Každý deň. Noče ja prestanem piť a sa budete smiať za to. No nemôžem už piť. Ako ja môžem piť, keď som chorobný? No, nemôžem.